Já tu to dělat, dočkat. Nevidím níšť! Jsem ještě ani nenapadl, aha. Já, dva česky. Já jsem se zabugoval. Kámo, to čo mi robí ta grafika? To se nedá toto! Rozbijem ten počítač. Já jsem se zabugoval, normálně jsem ostal zabugovaný. Mok. Já... A já levitujem tu, jaká... Koko, že zlatá brokovnica. Jaká sranda, já tu levitujem normálně. To je, kámo, keď se takto spravím klip, to uvidíš, že se ale nasmíš. Tohto originál spravím klip, já tu levitujem, normálně tu levitujem, ještě furt jsem za neodbukov. Já jsem tu zabugovaný. Ja, konečně. Ty jsi zapustil okay. Do té oné, je mi Frost? Nie, já jsem tu to, nevedlo teba, to je někdo jiný. Musím ještě... Kámo, jak špinavo bol za mnou! Ty čo robíš toto? To normálně čakal na mě. Čo ti fúka, to jak má vymákol? Baka beha tam dead, špinavo chodí. Špinavo ze zálohy. Ten ma dal dole. Pustil jsem. Oj, já tě radši můžu vidět, to bude asi lepší nápad. Dobrá je, dobrá hra duo. Začneme, nemá dajú dole, zabugovaný zostanem. Čo sa ešte pokašle dneska? Funny moment. Dobre, no, nemá. Baví ma to takto hrať, keď to nefunguje tak, jak má. Seká ti to dost? Jako ty začátky, ty prvé dvě, tři hry, kámo, to je volačo strašné. Níž to je tým, že ještě mám update vo Fortnite, tým je náročnější na one. Na můj komp. To je pravda, se dá povedať. Lebo čím vás update tam je, tak to je najročnejšie, potom pro počítač, ne, víš. Pridá viacej veci a potom už no. Staré počítači to už nezvládajú. No, skús to prehrať na Pentium. Neprehráš nič to. Zapneš Fortnite a zhorí ti celý kom. Oj, ty pek. No, teď je takých typkov chodíš, prosím ťa. Dostal. Jasný. Kamarád, no tak ty si asi mrtvý. Fuj. Počkej, má volat čo fajno? No, tak toto jsem zrovna nestěval, ale aspoň má kvěry. Toto chcem... toto chcem... Oh, SMGčka, toto chcem. S nima lubím hrať. Vážná pecka. Navajd. Oh my god. Aj, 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 vidím, že máš... Málo, mám onu, ale by si nemal... lékař. Potřebuješ? Mám, teraz mi padla. Máš? Dobré, tebo jsem nechcel, nevadí. Můžeme jít zase na tu lemu. Počkej, já potřebujem ty časti najít. To je jedna. Ještě tu je jedna, potom. Potřebujem tři. Máš jednu. Kde? Zatím. A, pane, ještě ne. Dávám si heal, pojď ma kryt za chvíli. No heal, ještě oný. Voda. Ok, toto máme, čo toto máme, toto fialové, to chcem. A ještě jednu čestku potřebujeme. Tu je, u mě. Vlada tu běhá. A ty si to není. Mám tu česku potom. K
budeš ku mne. A kde si, nevidím ťa. Počkaj, ja neviem. Hej, poď sem, tu. Kámo, teraz musíš prebíjať. Okej. Okay. A poď za mnou. Idem, to prostě tu. Ty sa dorazil? Tá, ale však tu rovno máš, aha. Aha. Okej, okay, kde splnený. Kde je henta? Ešte tu bolo dobeha. Další. Výborné. Kámo, ty SMGčka jsou fajné. Aha, Kajo, čau. Jaký odolný? Keď to zabrš toto. Uuu, džusík. Áá, to nesam. Okej. Máš ten quest splnený, ne? Ktorý? Hej. Za chvíľu bude aj ďalší. To sú denné questy, toto je nič. Mm-hmm. Počkaj, tu som videl voľa koho. Nikto. Ó, tučka. Tam bola voľaká fialová gula veľká. Oha, tu je klubko. Počkaj. Ste granáty, hentu. Kámo, našiel som klopko a dostal som 20 000 XP-ček za to. No, vážne. Počkaj, to bolo v nejakých questoch denných? To nevím, random som to tu našiel a dostal som 20 000 XP-ček. A tu je ten šmejt, ktorý nevybuchnú. A poďme do bunkru, aha. Počkaj. Yep. Kámo, ale ty SMGčka sú naložené. Ty budem používať do konca hry, až mi volo do nezebere. Je to duálky? Hej. No dobrá, no. A to je jedno, či sú šedé, zelené, fialové a furt sa s nimi dobre hra. Hej. U takú nálož ti dajú do huby ty kokso. Ale ty sa to pekne vyluxoval, hej. Aj tak som si nič dobral, skoro. Tak opi nič tu není. Kámo, cinkačka. Ty máš tu rukavice, tak ja by som si ich rád zobral. Level up. Kam včul? Asi na ono, na tento satelit. Ja hneď tam. Jap, môžeme ísť cez napísk robotom. A tam sú. Okej. Máš toto? Máš kartu? A ideme tam dať. Oh, toto čo ja ho nechcem.
to ona jde naším směrem. Takže nemusíme se moc ponáhlať a vychutná, o, zajdeme kempiť, pojďme už špinavou kempiť. Tuto. No. Takto se budem pozrať. To vidíš za toho volaču? Nikdo zatiaľ nejde, ale ide vlak. Naším smerom, no. Týmto tunelom akorát vyjde. Hej, už ide vlak. Myslíš, že tam vola to bude na ňom? No, to nevím. A sú tam. Beru tu Česku. Je tam někdo? Viac je od toho vola dole, tu len vypadáva. Otvoril Česku. Juuu, čo to je ešte zaujímavé. Kamo, ale ja chcem štrilať. Kde sú? Tu je ostrov, tam sa bude dostrieľať. Tam je nuda, tam každý dojde rýchle, by strieľal, zeber veci a mizne preč. Nábojov má dosť akože. Aha. Legendárna. Padne. A to si zoberieme. Ja ten panák na vozíčku. Počkaj, tu sa manglúvali. Tuto mi to ukazuje. Sa tam strieľa na tom ostrove. A to je za chvíľačku mimo zóny. Čiže budeme si musieť dávať bacha. Ha, tam sú oni medailonkári. What? Tu. Tady je to, týmto smerom. Hej, tam sa strieľa. A však my sa mutáme furt okolo tej základni. Prísam vačku, slajdom to ide rýchlejšie, jak normálne, keď utekáš. Sú tam. Au. To dole si moje zóna, pohrá sa s ním. Hore. Okay. Jeden dole. Dostal. Aha, dobrý deň. Máme tu spoločnosť. Dole. Kámo, tak to není dobré. Kámo, Vánoce! Pěkně. Ukáž, že si mal dobré. Kamaráde. Jaké nohavice. Máš tu zlatou broškovnicu, tak si to. Á, nestem, mám ona. Ale šilda, až by sa podarilo nájsť, bol by som ďačný. Poď sem, ja mám tu je strašne veľa. Daj si najprv tieto malé. Počkaj, kde som? Potom hodím tieto. Aha. Okej. Okay. Jep. Môžeme ísť. Alebo... A, nebudem si umrať. Ja som tu zabil jedného typka, neviem či zomrel. A, dostal, rozpadol sa. Aha, tu sú dole, pozri. Aha, na nich. Nemáš tie granáty? Aha, čo to je? Nemám. Prečo nie také granáty hra, že by sme im tak doma? Je jeden, ale nie, nemáme ho. Idem tam. Dobre, ja aj to. Baka.
Chlapci, já to za ně schovávajte. Za rohom jsou, bacha, za rohom jsou. Kamo! Jde dole? Bacha, za rohom je, za rohom, za rohom. Neste sa mu, jednoducho sa mu neste. Daj ho pikaxom, to bude asi najlepší. Kamo, ja to trhací. Dola. Pěkně. Tanečky. Za to, že ťa zabili, ne? Musíme. Ne. To je vysmiet. Healnem sa, idem ťa ožiť. Aha. Musím dočkať, dočkaj. Alebo tuto. Sem. Musím dočkať, okej, to je zóna. Podrubu bude zóna. Kámo, tak ešte si aj objedná, kde pôjde zóna. Pekne! No zrachtový mákov. Tam je jeden hore. Ty sem už. Ide po tebe, nestihneš. Aj. Á, nevadí, pek. A dvaja tam boli, ja tak by si nestihl. Dvaja, jeden, aj, nestihl. Jeden išiel od kopca. Zase je tu ten Deadpool. Kde som padol? Kámo, si robíš prdel, ja som sa prepadol. Aha, tu je čistka. Mám rovnaké zbranie, počítá sa to? Prosím? Mám 4 rovnaké zbranie. Sorry kámo, musel som to spraviť, ja vím, že si ma sledoval, ale tak podľa ti to predplatné. Fúha, no tak to bolo kombo. Deadpool. Počkaj. Máš tam Leonarda a Deadpoola. To je ten istý, to je ten istý! Kámo, ten stream snabuje, prísam vačku. Jak sa napojím, jak je možné, že si dostal rovnakého, čo ťa dal dole do tej istej hry? Náhoda. Tak narovnako zatli.